Cukerlove podpor. Ajde DJ. To je popor. Vamos, sme opäť doma. My sme tu doma! My sme tu doma! Ja nie! Indiánska predstava? Toto nie je nejaká predstava. Toto je komunistická vrbovička. Ne, pozor. Toto je komunistická vrbovička. To je predstava indiánska. Ne. No, vidíš to. Na konci živočaka, na konci, ja. Dve kundy. A Marka, že vidú. Poďme. Toto myslíš, že by sme mohli? Áno. To nepoznáme. Poďme. Neviem, či ja to dobre vidíte. No, sme doma. To som nechcel, aby si tu bol pri mne. To je nevidíme. Na to, poďme. Nevidíme. Kto nevidí? Ja. Vidíš aj okuliare do tú sopredu. Rastino, do prvej rady sa môže postaviť. Vidíš aj okuliare. A čo máš dovolené prvej rady se? To nie je prvá rada, to je nulta. Do prvej. Počúvaj ma to, to čo je to lízatko napravo? Čere? To je pol šundy, to je lízatko, to je pol šundy. Dobre, nebudem ňu zdržovať. Áno. 15% z vás poznajú pesničku. Ostatní sa pridajú. Presne, 70% ich nepozná. Rytmus je úplne jasný, takže prv dáme rytmus, áno? Ja vám prespievam a dáme rytmus. A jedete vy? Super, takže tento prvý riadok je refrén. Potom sú nejaké slohy. Áno, takže pôjde refrén, sloha, Takže začínam, áno? Budete opakovať po mne. To je hu, to je ku, to je kundy, pôjdete vy. To je hu, to je ku, to je kundy, super. To je okno. Dohodne, no. Takže refrén poznáme ich ešte raz. To je hu, to je ku, to je kundy, idem ja? To sú okna, to sú rámy, to sú prsa mladé dámy. To je hud, to je kun, to je kundy púl. Super, a to zopakujem všetko po sebe ešte raz. Takže ešte raz je na to. To je hud, to je kun, to je kundy púl. To sú okna, to sú rámy, to sú prsa mladé dámy. To je to sú príležitosti.
Poďme ďalej. To sú príle optimisti, to je odtud komunisti, to je húl, to je kundy púl, záver.